Ahojte investipci, investipkyne, vitajte po trošku dlhšom čase, ale opäť späť. Takže máme tu celkom pekný rast, $1400 sme v pluse, naše portfólio sa stále rozrastá. Nakupujeme každý mesiac s tým, že sme kúpili do našeho portfólia aj krypto, keďže vlastne veľké spoločnosti vlastne ohlásili, že bude ETF-ko bitcoinové, tak sme kúpili bitcoin za $100, ako môžete vidieť. Kúpili sme ho vlastne nejak 2 týždne po ohlásení toho, že bude to ETF-ko, 2 až 3 týždne. A ako vidíte, pekne nám to zrástlo o nejakých 44%. A taktiež sme kúpili aj Ethereum, čiže vlastne tieto dva asety z krypta. Bolo tam viacej percent, ale tak viete, aké je krypto volatilné, čiže vlastne určité percento by sme mali dať aj do tých možno rizikovejších. V mojom prípade to je vlastne 1 až 2% vlastne celkovej hodnoty portfólia máme vlastne krypto. Čiže poďme sa pozrieť, ako sa nám momentálne darí. Celkovú hodnotu máme 16 000 niečo a dneska ideme nakupovať. Ideme nakupovať Microsoft za 50. Apple kúpime taktiež za 50. Tak, ďalej sme tam mali Vizu. Vlastne tieto klasické technologické spoločnosti, ktoré nakupujeme. Takže za 50. No, čo to nech spolupracuje. Ďalej tam máme ETF-ko, ktoré vlastníme toto iba. To vlastne kopírovanie sa 500 a vlastne je to na európskom trhu, čiže vlastne je to reálne aktívum, ktoré vlastníme. Nie je to žiadne CFDčko. Merk. No, jakú má teraz značku, nevieme, musíme si to nájsť. Podľa takto Merck má, farmaceutická spoločnosť, ktorú každý rok nakupujem a tento rok prišiel jej čas. Takže dúfam, že som vypál všetky take profit, keď nie, tak si to potom skontrolujem. A ešte tam máme BlackRock, hej, akurát to vychádza. BlackRock, paráda. A to dáme za 49,94. Take profit vypneme. Máme nakúpené. Tento mesiac sme vlastne vkladali len $300, nevkladali sme viacej, pretože riešim teraz iné investície a bývanie, takže je to trošku... V podstate musíte vkladať to, na čo máte a to, o čo sa nebudete bať prísť, čiže v podstate preto budem vkladať možno tento rok menej, ale každopádne budem stále vkladať, hej, každý mesiac, lebo to je pointa investovania, každý mesiac nakupovať, budem sa to snažiť takto dodržiavať, čiže len teda bude to menšia čiastka. Ale ako sami vidíte, rastie nám to, taktiež pripravujem videjko, ako som slúbil, ohľadom dividend. Už to mám v podstate celé nachystané. Každopádne poďme si ešte zhrnúť tak v rýchlosti, ako sa nám dárilo minulý rok. Ako vidíte, minulý rok skoro $300, čo je 100% zvýšenie, 100 niečo percent, čo je úplne super. Tento rok sme nabehli celkom tiež slušne, hneď v januári sme mali oproti minulému roku v januári o 104%, február o skoro 70% a vlastne tento mesiac ešte nemáme uzavretý, lebo sme v polke mesiaca, ale už v podstate dorovnávame. A ako môžete vidieť, keby nám spravilo tento mesiac okolo ešte 50% viacej ako bolo minulý rok, tak môžem si tvrdiť, že za tieto 3 mesiace prekonáme vlastne prvý rok investovania, čo bolo 2021, prekonáme to vlastne za 3 mesiace, hej. Čiže to, čo som mal pred 3 rokmi v podstate za celý rok, tak
tento rok mám za 3 mesiace, čo je úplne vynikajúce. Taktiež sme si dávali aj nejakú predikciu, vlastne minulý rok za 2023 mala výsť okolo tých $259 a vyšlo nám až $300, čo je úplne perfektné. Takže ako vidíte, 2024 je tento zelený grafík, takže pekne sme začali a verím, že to tuto niekde skončí a tak to bude krásne stúpať a bude to vyššie ako predošlý rok. Vkladáme, ako som hovoril, tento rok tu bude menej, každopádne v januári, vo februári po 400 a vlastne teraz v marci po $300, takže budeme vkladať takto menej. Dobre, ďakujem vám za pozornosť, tešte sa ešte tento týždeň na ďalšie videjko a pekný deň a čaute.